Kozmová, mám 30 rokov, bývam tu v Rankovciach, mám manžela, 3 deti a vyštudovala som strednú školu predavač. Ku škole ma viedli rodičia, lebo chceli, že by som mala nejaké také vzdelanie, takže som aj chcela aj ja, že by som mala niečo v ruke, nejaký papier, že mám nejakú školu. Takže preto som začala chodiť do školy a som vyštudovala. Vydala som sa a potom som išla na matersko. No a z materskej som potom si našla robotu, no pomocou sociálnej pracovníčky. Ona mi poradila. No sme napísali žiadosť a potom ma prijali, takže od tej doby pracujem až do teraz. Teraz pracujem v zdravých regiónoch ako asistent osvety zdravia. Táto práca mi aj proste aj vyhovuje, aj sa mi páči, že to proste musím robiť s ľuďmi a som medzi ľudí, že nie som niekde na jednom mieste. Som v teréne, pohybujem sa medzi ľuďmi, takže vyhovuje mi to. No, myslím, že sú radi naši Rómovia, že som tu, že im s niečím môžem aj pomôcť. Hlavne s tým, keď chcú nejak komunikovať s lekárkami alebo objednať sa niekam k špecialistom nejakým. Myslím si, že sú radi. Skúsenosť s lekármi mám takú, že detský pediatr, on proste spolupráca vynikajúca, nemám žiadny problém a väčšinou so špecialistami len telefonicky. Môj manžel nemá nejaké výhrady, že pracujem, práve že je rád, že mám robotu a s tým, že som doma v osade, takže podľa mňa je dôležité, že by rómske deti, že by všetci vyštudovali, že by mali lepšiu školu, že by sa vzdelávali, lebo tým pádom majú viac šancí na zamestnanie. Moje deti, ja mám ešte len, najstaršia má 10 rokov, takže je na základnej, potom mám 8-ročné dievčatko a potom 3-ročného chlapca. Teraz práve nastupí od septembra do škôlky. No a ja tiež chcem, že by moje deti vyštudovali. Že by išli, pokračovali ďalej, čo najďalej. Bola by som najradšej, aj keby nastúpili na vysokú, no ale táto už ešte je ďaleko.